Dobrý deň, vážení priatelia, milí rodičia, milé deťovence. Opäť dnes pokračujeme druhým dňom Kaňanských dní. Mala taká zaujímavosť, 11. júna 1994 začali prvé Kaňanské dni. Začíname programom, kde sa nám predstavia deti zo základnej umeleckej školy v Bojniciach. A celým programom vás bude dnes sprevádzať náš rodák, Čiško Perniš, ktorý vás bude dneska sprevádzať hovoreným slovom. Ja mu dám ešte nejaké inštrukcie, čo bude stále opakovať. Včera sme začali výborne, verím, že to tak bude pokračovať, takže ja mne už neostáva nič iné, len ako odovzdať slovo Ríškovi a vám popriať príjemnú zábavu, oddychnite si a zabavte sa s nami. Veľmi pekne ďakujem. Dovolte mi, aby som vám všetkým zažal naozaj krásnu sobotu. Ja pevne verím, že včera ste tu s nami boli, niektorí sme tu boli možno že aj viackrát, ako by sa patrilo. A preto dúfam, že je to všetko v poriadku a že ste pripravení vychutnať si atmosféru 25. ročníka Kaňanských dní spolu s nami. My budeme začínať vlastne programom základnej umeleckej školy z Bojníc, ktorá pracuje na detašovanom pracovisku tu v Kaňanke pri Hornom kultúrnom dome. A konkrétne nás čaká, nazvieme to tak odborne a krásne takéto pásmo spevu a tanca, tak pevne verím, že ste prišli podporiť vaše deti, vaše vnúčata a zároveň teda ich nejakým spôsobom následne aj odmeníte, nielen potleskom, ale všetkým, čo nejakým spôsobom budú od vás vyžadovať. Takže, aby to bolo, dúfam, že ten úvod mal nejakú tú úroveň a dekorum. A ako prvá sa so žiakou základnej umeleckej školy predstaví Emily Šimoňáková, ktorá je žiačkou pani učiteľky Zdenky Rázgovej a zaspieva pieseň od skupiny PH Chodec na lane. Yeah.
Again, I open the world. Everything that King Julian when he came back.
Thank you.
Thank you.
duša šepkala, motali do mosti, nekada cestu kram, možda je konec vaš, i mi sme každý sam, rovnaki máme plač, nekada cestu kram, možda je konec vaš, i mi sme každý sam.
Oni zbyt kawę zrebiesz.
Yeah!
smutný král, bude Ľubo. Váš Ľubo bol smutný král, voň. Braňo, bude smutný král. Bude Ľubo. A keď nie, tak to tu zle dopadne. Thank you.
Thank you.
Konický mladenci, prečo ma nechcete? Podkovičke moje, čo mi nepopete? Konický mladenci, prečo ma nechcete? Ani že som rúža, ani že fajalka. Ani že som rúža, ani že fajalka. Ani na poníko, žiadny mu frajerka. A tá
Thank you.
pri práci. Vlastne to vlastne moje hobby, moja socializácia s tým, že pracujem v Norsku. A som veľmi vďačný Peťovi, že nám umožnil účinkovať na Kaňanských dňoch. A teraz budem museli odozdať... And I will thank on behalf of the band. Thank you for a marvelous audience. Thank you. And thank you for us to be here tonight. Peter dostal krásnu fotku. Vlastne najdôležitejšia udalosť pre tento orchester je 17. maj, kedy je deň ústavy. A vlastne toto je vlastne fotka z dňa ústavy, kedy všetky orchestry v Norsku pochodujú a vlastne oslavujú ten deň ústavy a vlastne založenie Norska v fázi. Tak ja by som to chcel veľmi pekne ďakujem samozrejme. Ale chcel by som to uviesť na správnu mieru, nie je za čo ďakovať, skôr opačne. Ja som rád, že tento orchester prijal pozvanie a vôbec sa zúčastnil, pretože oni prišli nezištne, v podstate chceli vidieť, skade pochádza Maťo Žubor, chceli vidieť našu obec a proste to tak sadlo, že využili sme ten moment, kedy Martin prišiel v podstate na dovolenku z Norska, kde sa dá povedať, že momentálne žije a pracuje a doviedol celý orchester, ktorý prišiel s ním. Takže ja by som vás chcel poprosiť naozaj veľký aplauz a poďakovanie. Thank you so much for all. Thank you.